5. ročník Elita 3 má trať dlhú dohromady viac ako 300 km, 8 rýchlostných skúšok v dĺžke takmer 100 km. Pripravený opäť tradičný večerný mestský okruh, na ktorý vás všetkým srdečne pozývame. Také opakované odpoložanie, ak sa tam vyberiete, vyberte sa naozaj s dostatočným časovým predstavom. Ty to oni? Ty ho majú sliky obuté. Časa im napočíta. Joj, mamo. Súťaže.